Našou primárnou cieľovou skupinou sú študenti, ktorí sú energickí, majú nové nápady, sú inovatívni a všetky tieto veci sa odrážajú v programoch, ktoré pre nich vytvárame. Kariérne centrum svojimi aktivitami vyjadruje zodpovednosť univerzity za svojich študentov, aby si po skončení štúdia našli prácu. Zamestnávateľom uľahčuje nábor vysokoškolských študentov v tom, že im pomáha nájsť vhodných uchádzačov o zamestnanie. Študentom na druhej strane prostredníctvom kariérneho poradenstva pomáha stanoviť si jasné kariérne ciele a tak sa lepšie zorientovať na trhu práce. Naše služby zahrnujú kurzy kariérneho plánovania a prezentačných dovedností, kontrolu motivačných dopisov a životopisov, psychodiagnostiku a taktiež modelové pohovory. Služby kariérneho centra sú poskytované všetkým študentom Masarykovej univerzity naprieč všetkým odborom na fakultách a bez ohľadu na to, v ktorom ročníku sa momentálne študenti nachádzajú. Na základe našich skúseností doporučujeme, aby študenti využili služby kariérneho centra najneskôr 1 rok pred ukončením štúdia. Kariérne centrum získalo Národnú cenu kariérneho poradenstva už 3. krát. 2-krát sme ju získali v kategórii Počin roku, čo znamená inovatívny prístup v kariérnom poradenstve. Verím, že cenu kariérneho poradenstva sme získali pretože k našim službám a k poradenstvu pristupujeme netradičným spôsobom. Ocenenie, ktoré sme v súťaži získali, nás jednak motivuje a taktiež je pre nás výzvou sa neustále zlepšovať.